Priatelia nového videa vás zdraví Kron a Stan. Toto je naše prvé video a rozhodli sme sa, že natočíme Roblox a hráme hru Breaking 1. Je to story. My sme si vybrali, že budeme dospelí, takže máme baseballovú pálku, tak ideme rovno na to. Áno, a keď tu bude aspoň na začiatku, keď sme aspoň 7 lajkov, tak natočím aj Breaking 2. Áno. Uvidíme, že čo máme od tejto hry čakať. Takže... A môžete v komentároch hodnotiť naše skiny. Aj. Čakáme, kým sa pripojí... No, tak už ideme. OK. A vidíš aj ty to autíčko, že Áno. Kracký 4 prezent. To asi ten vymyslel túto hru. Asi tak. Dúfam, že sa vám toto naše prvé video bude páčiť a chceme mať taký prvý cieľ na prvé video aspoň 10 lajkov. To by bolo fakt dobré. Hej. A kľudne napíšte do komentárov, že či chcete dlhšie videa alebo kratšie. A tu môžeme prehrabávať tie šuflíky pod tuto. Aha, tu máš aj jablko, to sa ti možno zíde. Mne napadla mačka, mi dala minus 10. Energii? Neviem čoho, asi. Tu máš Stan, kde ideš hore? Neviem, ja tu pozerám všetko. Aha, Stan, poď si tuto, budeš spať. Kam? Tuto, aha, tu si, keď si tu niekde lahneš, tak tu budeš spať. A tam už je, tuto musíš ísť. Už mám, Stan, Ty už máš? A tu je the green room, tak poďme do green room. Tu je taká dospelácka. Dobre, tak idem vedľa teba. Aha, tu sa dá ísť na záchod, ja som na záchode. Kron či Stan, poď sem. Á, tu je na sprche taká kola, zober si, možno sa ti zíde. Dobre, neviem síce, čo mám od tejto hry čakať, ale možno, hej. Ping room. Aha, tu je tá kukíska, si môžeš zobrať v ping room. Ukáž v ping room? Áno. Aha. Peniaze. Dobre, počkaj, tak ja si skúsim dať tú kukísku. Ono mi to pridalo tie... Čo to je? Energy asi, je tam taký blesk. Neskúsim jablko, počkaj. Aha, naozaj, pridaj ti to energy. Mi dalo plus 15 jablko. Mne dal tiež kukíska. Tu sú aj peniaze, zobral si v tých šuflíkoch pri ping, dal mi to plus 10. Hej, aj mne. A ďalšie. Tuto, poď, Stan, tuto ešte si asi zabudol. Tuto sú, tu boli peniaze. Aha, naozaj. Jo, ja tu nechcem spať. Ani ja. A máš tu už oné obsedenú posteľ. Tak jo, dobre, išiel som si lahnúť, ja som si... A tak sme tu všetci. Take a seat, máme si sadnúť. Take seat. Máme si sadnúť, lebo budem mať večeru asi. Asi to tak bude. Ty vieš odsunúť stoličku, aha. Tak nevieš. Kámo, tam ma napadlo, preto mám ten škrabaní sa tvári. Aha, fakt, vidíte to? Na ňom. Môžete nám kľudne tie skiny ohodnotiť, budeme radiši. Od 1 do 10. Podľa mňa má ten krajší skin. Trošku som sa vyhral. Tam idem ku dverám. Tak idem ja, už tam je, tak radšej nie. Boh vie, že čo tam môže byť. Tuto stojím. Ja som to otvoril. Aha. A ja som na to klikol. Tak nám dal pizzu. A pizza. Tak ja som zobral pizzu. Poď, na stole je pizza. Zober si.
Mám. Ja to... Mi to dáva po 3, to som to zjedol. Ja si to nechám asi na neskôr trošku. Teraz nie som teda mám Aha, dosť. tu je nejaký breaking news. Živo o 30 sekúnd. Poďme si sadnúť, či? Aby sme mali dobré miesta. Čo To to čo je? také? To čo je? Čo sa deje? Nám vypli nejak svetla. Asi nám vypadla elektrika, lebo ešte vieš. A o chvíľu sú noviny, tak pozrieme sa, že čo sa deje. Ten Ryan tam čo robí? Prosím? Čo tam robí ten Ryan? Skip. Čo mám dať skip? It plus. No. Ja nedám, lebo ja si Nie. chcem pozrieť noviny. A ja? Emergency. This is not a drill. I repeat, Niekto this is not a niečo drill. ukradol, či čo? The purge has begun. Villains are on the loose and should be avoided. Do not engage them, or you may be injured or killed. Games are being invaded and destroyed. I repeat that this is not a drill. Stay inside. Protect your families. Keep doors locked and windows closed. Use boards to secure your windows and doors. The remainder is Scary Larry. If you see him, you need to run or hide. Vyzerá jak taký If you Niku. try to fight him, you will be defeated. Hej. Ale tento je... Aha, líder je nejaký Scary Larry. Taký Hej. fialový. Hopefully nothing to worry. Aha, že Poďme sme nás- spať radšej, lebo Boh vie, že čo sa môže stať, hej. My máme dobre, máme skoro prázdnu izbu. Hej. A ja som si tu neprezrel šuflíky, že či tu máme niečo. Nič tu nemám. Je tu jablko. Ja otváram šuflík, keď tu leží. Aj keď to nedáva logiku, ale... Aha, naozaj jablko a ja som si zvedel. Ja už mám dvakrát jablko. Vidíte tuto. Ja som jedno zjedol. Ja nemám dva. A ľudia, potom nám dajte nejaké rady do tejto hry, lebo to nepoznáme. Kľudne aj nejaký joj, to čo sa stalo? Boj. Tu je oné, poď fajtiť. To. Útoč po ňom, alebo niečo. On mi bere tú energiu. Aj mne. Ale dobre, dostal. Nice, pekne Stan, dobre sme ho dali. Poď si radšej lahnúť, možno ešte ti donia nejakú energiu. Tak už nie. You can sleep right now. Ja si dám jablko, lebo mi ubral dosť. Ja si dám pizzu. Teraz. The Green Room, že my sme boli na tak, zaútočení. Teraz máme ísť barikádovať. Asi tak. Musíme všetky okná zabarikádovať. Tak ja začnem v našej izbe, hej? Ja zase. Hlavne u nás to máme. Dobre, toto je poriadne aj. No ja to urobím tak, že aby tam nebola ani jedna škvrna, lebo keby, vieš, stále môžeš takú cez takú malú. Hej. A zatiaľ sa mi tento príbeh celkom páči. Hej. Dobrá. Idem to asi dole ešte barikádovať. Dobre. Ja som úplne, máme hnedé tie okná. Ja idem kúpeľňu barikádovať. Ja dvere hlavne. Aha, už sa asi nedajú. Klikal som na to a nešlo to, tak asi to nejde. Asi nie, a ja klikám na niektoré. Tu je taká zavretá miestnosť som našiel. Ukáž, idem za tebou. Dole? Poď dole. A ja som tu našiel nejaký poklop hore. No, nevadí. Kde si ten? Tu si. Kde je nejaká zavretá miestnosť? Aha, tu. Pozrel si tu šuplíky? Teraz ich akurát pozerám. A nič to ide. Nemáš nejaký kľúčik, že by si to...
Nemám. Tu niekto... Teraz... Aha, niekto to otvoril. Poď sem, niekto to otvoril, nejaký Rafka. On to otvoril a dá sa ísť tuto. Poď, ideme. Nič nevidím. A... Ježiši. Tak ja sa radšej vrátim, poď. A ja? Neviem. Stan, ty si sa stratil. Ja neviem, kade mám ísť. A dobre, už vidím dvere. A dobre, už som vonku. Nice, pekne. Boh vie, čo teraz príde. Možno nás ten Larry nás zautočí. Ja si zdám palky do ruky asi. Zostali 3. Ktoré... Čo zostalo? Máme si sadnúť? Tak si sadnem. Asi nám dajú tie 3 pice. Ale sme tu 4, tak čo? Neviem. Ja som nedostal. On dostal. Nevadí. Aha, pozeraj, tu sa dá kúpiť niečo. Oj. Čo sa stalo? Neviem. Zase naše svetla, to není dobre, vtedy nám aj tu sa dá klikať na ten obraz, poď klikať. Neviem prečo je to. Tej sú vonka, poď. Aha, poď sa stane to pozrieť, ja ich vidím, túto cez tú škáru. Aha, naozaj, majú tam auto. Poďme rýchlo hore, poď rýchlo hore. Go to bed, rýchlo. Stan, poď rýchlo, poď. My sme to sami už? A keď si lahneš, ti to dá plus 20 energie, to je dobré. Počka, to znamená, že keď sa postavím. Aha, neviem sa. Nevieš sa postaviť, bohužiaľ. Zas u nás? A teraz Čo? sú tu dvaja. A my ste tiež iba dvaja. Nie, oni ma my asi umreme. Aha, nie, kámo, my sme ich dobre dali, nice, pekne. Pekne Nice. si. Na to, že to hráme prvýkrát, čo? Oni sa oživili? Nie, asi išli inde. Ja som sa zlakol. A na to, že to hráme prvýkrát, tak celkom pohode to, podľa mňa. To je nejaký shop. Ako potom bola atakovaná, veď my sme boli atakovaní. Aha, the blue and... ja neviem. Aha, aj green room. Ja som tu vyskočil. Neviem s tým obrazom. A musíme ich zase zabarikádovať. Aha, niekto rozbil to sklo a išiel do našej pivnici, čo otvoril ten týpek. Asi sme to nemali otvárať, neviem, či to bolo veľmi dobré. Máme sa skryť. Hej, Do skrini, kde je living room, kde je obývačka? tu sa skry, poď tu sa skry. Tuto. Oni tam umierajú. Tu je ten Larry. Oni umreli. Stan, my nemôžeme umrieť. Kámo, To tuto musíme vieme. dohrať. To iba tam bude v tej jednej miestnosti, alebo čo? Ja neviem. Myslíš, že tu môžeme byť? Aha, už je tam. Asi ide po nás, či? Neviem, možno ide hore. Tak vyzerá. Ja mám úplne také zimové riavky. Dobre. Po schodách ide. Dobre, asi sme tu. Čo? Stan?
Máme ísť asi sem. Hej, áno, poď rýchlo. Prečo sme tu už len dva? To sa mi len zdá, dúfam. Aj tretí tu je. Aha, to je jablko. Ja som zobral jablko. A ja aj raketu, aj pneumatiky. Raketu ja mám, raketu. Tu sa dá zobrať páčidlo, zober si páčidlo, to bude asi lepšie. Aha, hej. Aha, ja ho neviem zobrať. Ani ho neviem zobrať. Ani kladivo, ani... Tak aspoň to jablko som vedel, to je dobré. Aha, mačka tu je. Kámo sa to má úplne ugrízla a tak nechcelo. Definitive. Nasika has fallen. Iba traja? Aha. They're trying to break. Defend. Ako to mám defend? Prídu, tak máme obraňovať. Ajajaj, tu je. Prečo ide po mne? Pomôž. Stan. Sme tu traja na jedného, dobre. Dobre, sme v pohode zatiaľ. Pekne. Dobre, jasné. Oh, Ďalší. poďme, všetci traja naraz. Pekne, pekne, pekne. Ja si musím dať jablko, ja mám low energii. Ja mám ešte pri polke, tak nie som ešte v pohode. Á, ďalší. Pome. To musíme dať, sme traja. Lebo oni idú len po jednom, to je celkom dobré. No, dobre. To čo je, nejaký zámok? A taký padlo, akože to je že taký kľúč, ktorý Ja som to zobral. To znamená... Poďme sa vyspať. Fakt, už sme tu len traja s mačkou. Aha, dobre. Dúfam, že... Neviem, či by sa mi veľmi chcelo ako vo pivnici, či ako sa to povie, spať s pacákom, keď viem, že ma môžu napadnúť. A tam v našom dome je ten Larry, či kto, ten vládca tých oných. Dobre, áno. Ale dal na tom plus energiu, takže v pohode. A možno napríklad akú hru si máme zahrať na budúce napríklad. Hej, kľudne môžeme natočiť ďalší chapter, alebo Nie to inú hru. Hej. Connect. Prosím. Mne to dal disconnect. Nie. Stan. Lebo vypadla mi Wi-Fi. Takže to musíš zohrať sám. Ale tak to nemôžem spraviť, tak asi toto video musím ukončiť, lebo to nemôžem proste bez Stana dohrať. To by bolo zlé. Tak keď chcete, môžeme to na budúce video dohrať alebo si zahrať ďalší chapter. Zatiaľ táto hra vyzerá dobre, takže keď si Stan poriadi Wi-Fi, alebo proste keď mu to nedá disconnect, tak to môžeme dohrať. Ale teraz to musíme ukončiť. Takže ahojte ľudia, čau.